Musí dať vycerknúť tak bujačnič proste. Ukáž, čo to tam ukazuje. Na štvorce. To je kto? Ty? Hento. No? Strašidlo. Aj to nahrávaj, čo ti vravím. Ale hen si presaj o eur radšej. Teda ty máš fóry. No teda vieš čo? Ja sa z teba zbláznim. Počúvaj, no vidíš, že takto do tí tajní chodia. A kto čo povie, všetko sa proti nemu obráti. A potom to, čo chcia vyhumujú, čo chcia tam nehajú. A takéto bujačiny. To ešte radšej toto prečítaj. Na, tu máš euro. A tu máš v Bratislave takáto rodina na Slovensku študuje a 8 detí chová. To si také hovna. Počúvaj, toto si prečítaj. No ty máš fóry. No vieš čo? Ale prosím ťa, to asi chceš